Vítajte pri relácii Extra detský kvíz s Lenkou Rybínovou. Ja vás chcem privítať, ale čo by to bola za súťaž, keby k nám neprišiel nejaký host, ktorý si tu vyskúša svoje vedomosti? Pravda, že nemusíte si to vyskúšať tu. Môžete to sledovať pri vás doma, na gauči a tiež si vyskúšať svoje vlastné vedomosti. Ak by ste to však chceli vyskúšať na vlastnú päsť, tu na štúdiu, v horúcom kresle, nech sa páči. Tu je naše číslo. Volajte na číslo 044 5521 323 alebo to potom na číslo 0915 38 37 31. Ďakujem vám veľmi pekne. Ešte raz vás privítam a teraz si ideme vybrať hráča. Takže máme tu lístečky nejaké a ideme žrebovať. Ide o osud a je to... a je to... 3, 4... Už som... Dobrý deň, vítajte pri relácii Extra detský kvíz. Bude to so mnou, teda s Lenkou Rybínovou a ja vás veľmi pekne vítam. Vy diváci si môžete vedomosti... Ešte raz. Tak Lena. Dobrý deň, vítajte pri relácii Extra detský kvíz. Som rada, že sledujete... ešte raz. Dobrý deň, sledujete reláciu Extra detský kvíz s Lenkou Rybínovou. Vy diváci si môžete svoje vedomosti vyskúšať u vás doma. My však zavoláme a vyžrebujeme niekoho, ktorý si sadne tu do tohto kresla. Ideme na to. Takže, ešte raz vás veľmi pekne vítam. Vyžrebujeme si hráča. Ešte skôr, ako si ho vyžrebujeme, vám poviem telefónne číslo, na ktoré môžete prísť do tohto štúdia, presne tu a môžete si to vyskúšať na vlastnú päsť. Je to číslo 044 5521 323 alebo číslo 0915 38 37 31.